Priame brušáky sú základný cvik na priamy brušný sval, pričom sa primárne zameriavajú na hornú časť brucha. Správna technika je kľúčová, aby sme maximalizovali zapojenie brušných svalov a minimalizovali záťaž na krk a driekovú chrbticu. Ľahneme si na podložku s kolenami pokrčenými približne do 90 stupňov a chodidlami položenými na zemi. Ruky môžeme umiestniť za hlavu bez ťahania krku, skrížiť ich na hrudi alebo ich držať voľne. S výdychom začíname pohyb tým, že bradu mierne zastrčíme a dvíhame lopatky zo zeme. Pričom pohyb vychádza z brušných svalov, nie z krku. Drieková chrbtica zostáva v kontakte s podložkou a neodliepa sa od zeme. V hornej polohe sa sústredíme na silnú kontrakciu brušných svalov, pričom sa nevytláčame silou zo šie alebo z ramien. S nádychom sa kontrolovane spúšťame späť na podložku, pričom lopatky jemne dosadnú, ale úplne neuvoľníme napätie v bruchu. Najčastejšie chyby: ťahanie hlavy a krku rukami. Ak si pri pohybe pomáhame rukami za hlavou, môžeme preťažiť krčnú chrbticu. Riešením je jemne položiť ruky za hlavu bez tlaku alebo ich držať na hrudi. Po druhé, príliš veľký rozsah pohybu. Ak sa snažíme zdvihnúť až do sedu, viac zapájame bedrové svaly než brucho. Riešením je dvíhať len lopatky a sústrediť sa na skrátenie brušných svalov. Po tretie, zadržiavanie dychu. Ak zabúdame dýchať, svaly sa rýchlejšie unavia a strácame kontrolu nad pohybom. Riešením je výdych pri zdvihu a nádych pri spúšťaní. Po štvrté, prehýbanie v driekovej chrbtici. Ak pri cviku odliepame driek od podložky, môžeme preťažovať spodný chrbát. Riešením je udržať pánvu mierne podsadenú a bedrá v kontakte s podložkou. Po piate, švihový pohyb a rýchle opakovania. Ak cvik vykonávame príliš rýchlo a švihom, brušné svaly nepracujú efektívne. Riešením je pomalý, kontrolovaný pohyb a udržiavanie svalov pod konštantným napätím. Ak sa chcete dozvedieť o týchto cvičeniach viac, klikajte na náš web, rádi vám poradíme.